Hola chicas. Salut, salut. Salut, salut. Jsme na letišti, dali jsme si mačku v Lále. Čau Láli. A ideme na dovolenku do Grécka. Hej. My budeme jak vykrochněný prasata tam. Skoro sme sa zabili, keď sme to bukovali, ale už v pohode sme na letisku. Už jsme na letišti odbavení, takže všechno je Už je super. všetko ok. Stalo to ešte pár hadiek, ale zvládli sme to. No a ešte sme autom na letisku, nechali sme auto na letisku, takže dúfam, že sa mu nič nestane. A dali sme si už aj raňajky na letisku. No raňáky, já jsem měla rejži z kary. A ja som mala šalát. Taký šalát, že stál 1 000 000 a vôbec sa nenajedla a nič tam nebolo dokopy. Na budúce si balíme šnicla. Řízky. Chlebu. Ukáži moje ponožky. To je pravej Čech. A k tomuto by sa presne tie řízky i hodili, jo? Ozveme se vám v letadle, jo? Ne. Tak ne, tak čau. Konec vlogu. Máme hodinu meškania. 45 minút. Koľko? 45 minút. To není hodina. Počúvajte ma, aj vy, keď idete v lietadle na záchod, tak úplne sa musíte strašne sústrediť na to, aby to vlastne šlo. Už sme tu! Konečne som si vyzula ponožky a som cestovala v ponožkách jak úplný sedlák. Teší sa? Hodne. Už sme tu na hoteli. No, ideme na izbu. Ja nechápem, ideme vlastne ako keby, že preč niekde. Asi nás rovno vyhadzujú preč. To je krásne. Išli sme presne s týmto vozičkom tak 30 sekúnd. Room tour. Tuto máme kúpeľničku krásnu. Aké pekné umývadlo. No. Wow, to je krásne. Aj ty si krásna. No ale tada. Nela chcela izbu s bazénom. Tak máš ju mať. Akože vyzerá to tu nádherne. Akože neviem, kto by sa tuto kúpal, ale myslím si, že to je všetko iba pre design, pre efekt. A takto sme vlastne vyšli z našej izby. Toto je ten náš bazénik. Tuto. A ideme to tu očakovať. Je strašne krásne a nikto tu není. Buď preto, že alebo ešte to není asi ani úplne nedostavené, ako vidím. Ono sa to otvorilo tento rok, ako som správne pochopila. Tak možno je to aj tým, neviem. Wow, bože, to je tak krásne. Ježiš, tu je tak ticho a tak ľud. Pretože v tomto hoteli ten je 18+, a na schvál som taký chcela, pretože táto dovolenka bude oddychová. Tu je jedna plážička, na ktorej nikto není. A tam sú ešte ďalšie lehátka, ako ďalšia plážička, čo je vlastne k tomu rezortu, ak správne chápem, hej. A som nasratá, pretože ja som si objednala, prosím pekne, také silikónové baleríny do vody. Proste len kvôli tejto dovolenke, pretože som bola minulý mesiac, či kedy to bolo v Grécku a práve strašne ma boleli nohy z tých kamienkov, tak som si objednala baleríny, že nech mám na teraz do Grécka znova. A ja som ich zabila doma. Takže nepáli, hej? Ne. Fakt? Ale boli? No, ne. Lochta? Look at her. Můžeš. Hodnotíme stojku, dávám jí reálně 6 z 10, řeknu 9. 9,5 řeknu, ale to 6, jo. Wow, 9,5 z 10. Teď to je 9,8 a reálně to je... Ježiši, 4, ježiši. Wow, tak to bylo 9,8. Krásný. Koukejte na to, to je nádherný. Ukáž morskou panu. Wow, brutálne. Top? Idem ukázať naše stojky, poď. Dělám stojky. Dělám stojky. Zula. Hrozné, teď jo.
my, že chceme hotel bez detí a taktiež... Hotel 18 plus taky my. To byl 5 kotrmelec, prosím vás. Dobré ránko, ja som vám včera nenatočila ani večeru, ani čo sme robili večer. Pretože na tej večeri, zrazu jak som hovorila, že tu nikto není, tak na tej večeri boli všetci. Takže som sa potom hanbila. Bolo to tam akože nádherné, úžasné jedlo. Funguje to tu na štýl bufetov, ale máte tu potom aj klasickú reštauráciu a ten bufet funguje tak, že máte 30 eur na osobu a môžete si dať koľko čo chcete a ešte drinky si platíte zvlášť. Noc tu bola úplne úžasná, viete ako sa tu dobre spalo, spali sme do 9:00. Ja som už tak okolo 7 buntošila, furt som sa vracala do tej postele, že ešte, ale už to potom nešlo, ale proste tak o 9:00 sme sa tak, že zdvihli z postele, ideme na raňajky, takže sa teším. No a včera večer sme boli v mori, nikto tam nebol, takže to bolo tak dobre. Podmienka tejto dovolenky bolo, že chcem fakt rezortovú dovolenku, takže pekný rezort, pretože ja vždycky som strašne rozletená na tých dovolenkách a vlastne vôbec neoddychujem a potom sa vrátim unavená. Takže som chcela pekný rezort, kde sa bude oddychovať, dobré jedlo a kde nebudú deti, kde nech môžem fakt oddychovať bez nejakého kriku a hluku, pretože deti milujem, aby si to nezobrali zle. A včera sme boli, ešte na krajine matičky, sme kúpili 5 konzerv a dali sme ich matičkám na ulici. Sme stretli matičky a išli za nami a hovoríme im, že počkajte nás tu, my vám kúpime jesť a vrátime sa. A oni to pochopili určite a preto nás tam čakali, tak sme ich nakrmili. A my sme včera došli na tú večeru, také ešte ako v tom oblečení, čo sme prileteli. A tam všetci takí ako fancy, v takých šatoch pekných, koktejlových a my tak v tých nohaviciach, že ahaj! No, že nevadí, že sme tady. A dali sme si tam aj nejaké prosecco, ktoré bolo úplne hrozné a vôbec som ho nedopila. A úplne mi to bolo ľúto. Ale bolo to fakt hrozné, to prosecco. English breakfast. English breakfast. A ja mám toto. Ajoj, ty krásavica. Ahoj. A ty si čia? Ty si čia? A včera sme ju stretli, som ju už hladkala. A ona tu bola včera, asi majiteľky, myslím, že bude. Ježiš, aha. Takto ťa to škraba, no. Takto ťa to švobí. Tohle je můj outfit, jdeme si pro... Našli jsme tady zmražený jogurty, máme neuslanou postel, je mi to úplně jedno. Když se vám nelíbí můj outfit, tak je to taková ta píseň, že if you don't like it, then leave. Peace out. A potom jdeme chillovat k moři. Jdeme se ještě zeptat na pronájem auta, protože jsme tady našli nějaký hezký pláž, kam se chceme jít podívat. No neušpinila jsem si ty kraťasy teď, no nic lidi. Takže tak. My sme na prechádzočke, ideme do obchodu, chceme ísť na nejakú zmrzku alebo na nejaký mrazený jogurt a už pozeráme turistické stánky. A ja už mám aj klobúčik z turistického stánku. A já chci k šiltovku, kde je napsáno I love Kréta nebo Řecko, ale zatím jedinou, kterou jsem našla, byla špinavá a úplně zničená, takže No a ja som si kúpila klobúk, pretože sa bojím mať odhalenú tvár. Také to je veľké. ani neunesu. Riadne sírisko. Kilo. Pozrite sa, to je iný sírisko. Majú tu úplne cool Lidl. Tohle je přesně něco, co by si koupil můj bratr. Takže zdravím. Zdravíme Denisa. Dennyho. Úplne iné veci ako u nás, pochopiteľne, ale mega cool. Tu majú už 3500 druhov jogurtu gréckeho a fety. Sme v nejakej veľmi náhodnej reštaurácii. Thank you. A nám dal bolonské špagety a ja mám grécky šalát. A musím povedať, že je celkom fajn. Akože neviem, čo by nemalo byť fajn na šaláte. A samozrejme caciki. Tvári sa všelijak. Oté. Dobre? Koľko bodov z 10? 8. Tak jo. Solidní osmička. Mohli sme si rezervovať auto, zajtra ráno o 9:00 máme prenajaté auto, takže pojďme vymyslet nějaký výlet.
Jo. A Nalka si koupila šiltovečku. I love Kreta, lidičky. To byla moje první dovolená v životě, byly asi 6. Já Teď jsem tady to po nebyla. Toto máme v pláne robiť celé dny. My beautiful lady, favorite lady. Ukáž sa lásečka. Asi krásna. Ešte nejsi. Ideme na veču. Usávy a z Hardrika. A zdravím vás slamený a malá. Tam bych nepochopila lásečka. Outfit check. Outfit check. Let's go. Ideme na veču. Už máme po večeri a teraz sa prechádzame uličkách. Proč máš chvíli ze spoda tu kameru? Tak takto to bude mať. No ne, v úrovni očí. Takto. Takto môže byť? Jo. Nebo tak ešte? Tak. Jo. Takže ľudia, Takhle. hľadáme Náramek, náramek. aby byl tematický k Řecku a ke Krétě a aby byl na gumičku, což se nám jakoby nemůže podařit. Všetko je na reťazku alebo na také tie šnúrky a to presne nechceme. No, to přesně nechcem. Tak sme si dali aspoň gelato. Ale Bylo za 3 eura, no, upřímně. no, zhodnotili sme, že na Velice Že nemá tak nič. 6-7 má tahle. 6-7. No, na Velice nic nemá. V Dubnici a v Trenčine je zmrzlina, ktorá sa volá Velice. A tá je velice dobrá. Tá je proste najlepšia Velice. zmrzlina, akú som kedy mala. Takže Jediný, co jí trošku konkuruje, je Crema de la Creme de la Creme v Praze. Ale tím, že prostě Velice má tu čokoládovou polevu, tak to vyhrávajú. vyhrává. Dobré ránko, každé ránko. My sme boli prevzať auto a ideme sa zbaliť a ideme na vejlet. Ideme pozrieť nejakú peknú plážičku, nejaké mestečko. A teším sa, požičali sme si takú Toyotku roztomilú. Ale táto je strašne cute, je úplne také maličké. Pozrite sa tuto. Fakt, že mini auto. Roztomilé. Pekné to vyzerá. Takže chtěla bych říct, že jsem dala jednou tady princezně na starost navigaci, kam chce jet. A jeli jsme úplně nikam jinam, už jsme tam dávno mohli být tak hodinu. A teďka tam musíme další půl hodinu jet. Takže Už sme tam mohli byť pol hodinu. No ale půl hodinu tam zase jedem, takže až tam dojedem, tak už jsme tam mohli hodinu být. Jo. Shit happens. Sme na nejakej plážičke, kde je taký celkom horší prístup, ale tu je ako keby ešte taká skrytá pláž, kde buď musíte skočiť z útesu, alebo tam preplávať, alebo sa dostať loďkou. A my sme to preplávali a bolo to tam, že nádherné. A potom sme ešte zaplávali trošku tak ďalej, kde sme mali taký kúsok pláže iba pre seba. To bylo jenom tak na 2 osoby, prostě. Hej, a to bolo úplne úžasné, lebo tam bol aj mierny tieň a skaly z každej strany a piesok. Proste nikto na nás nevidel, bolo to úžasné, lenže sme sa bali, že nám tu niekto čortie veci. Jako je to stále hezky, no ale vidíte, že prístup do vody je takýto cez kamene. Jsou ješkové. Sú tu ješkovia, no, ale tam je vlastne tak ako keby hlavná pláž, kde je piesok a tam sú všetci. A tu je to také poskromnejšie. Takový víc na potápění. Takže pre nás. UV index 11. GG. Už sme prišli na rezort a ideme si dať ešte jedno cappuccino Fredo na izbičku. No nič, my sa ideme vykrochniť do bazénu. Pusku. Zátočky psíče. Chodíme po týchto turistických šopoch
Tohle vypadá stylově. Tak by to si je byla veľa normálna. stylovie, no. A ukážte, čo bereme? Norička si prosí tenhle polštářek, že se bojíš žraloku. No, ja by som sa chcela akože o to oprieť, keď sa budem ponárať, viete, lenže ja si myslím, že toto to je chytím hej. jednou rukou a rovno to ponorím pod Tak vodu. buď se chceš tohle se Toto nemá záťaž takú, jak toľko na toľko kilo. Tak si na to aspoň lahnem. Hello! Ideme na výlet! Je pondělí a my jsme objevili další plážičku, takže bereme auto a jedeme. Je to asi 45 minút cesty, Jo, nějak tak no. tak si som zvedavá, čo nám TikTok nasolil. Presne takúto plážičku som si predstavovala, kde si dáme lehátečko, bude tu čilík, nikto tu nebude a tu sa bude dať kúpiť gyros. Aha, tam vzadu sú kozy. A síce tu nie je piesková pláž, je tu kamienková, ale nevadí mi to. Je tu krásna voda modrá, na ponáranie super a je tu taký celkom rýchly vpad do tej vody, že hneď je dosť hlboká, ale na ponáranie ideálna. Proste hovorím na leže, že vždycky keď jem krevety, tak viem, či sa postrali alebo nie. Takže, jak to poznáš? Ja hovorím, že tie hovna majú takú divnú chuť. Každopádne ja musím za seba povedať, že najlepšie krevety, aké som v živote mala. Úplne geniálne krevety. Také obyčajné, ale vôbec nemajú takú tú nechutnú pachuť, takú tú rybacinu. Fakt dobre. Hovorím, že nejaký dezertík zadarmo nedostaneme. A přineste nám, že Refiť? raky. Raky. Dáme si 4 raky. It was at this moment that he knew. He fucked up. Poď. Já to nedám. Zapijeme to týmto zbytkovým. Je taká slivovica. No právě. A on mi, že to je niečo ako vodka, a on že nie, vodka je silnejšia. No to toto určite, je oveľa to silnejšie. Jak to straslo. Proste ja som kráčala. A zrazu len taký rachot za mnou. A ja sa kúknem a proste. No, také salto na zemi. Proste rozbité kolena, rozbité nohy. Ukáž ruky. Dádej to mám, dádej to. Ako? Pohoda? Tak jo. This is my outfit. Matching? Znova prostě in my girly era. Krásačka. Že jo? Dobré ránko, dnes je útorok a ideme na ďalšiu plážičku. Na to, že sme hovorili, že chceme resortovú dovolenku a už nevieme obsedieť na rytiach. Nevadí. I boli sme v obchodíku, boli sme si kúpiť vody, nánuky a mačacie žrádlo, pretože nikdy neviete, kedy stretnete mačku. Ukáž, aký máš nánuk. Nefunguje to. Nefunguje to. Wow. Mango. Mango. A ja mám takýto melónový. No, cesty sú tu dosť akože náročné, vám poviem. Čo si o tom myslíš? Nie je zlé. Mně to připadá, kdyby to bylo přímo směr takhle do moře a je mi z toho prostě, to je strašně obří a kolik tam je chudívej. Wow. Tu proste parkujete úplne na debila, ale šťastie je také, že to tu vlastne nikto nerieši. Sme nevideli, že či to máme nechať tu, že či tu prejdú auta, ale tu, keby vidíte tie zatačky, ako sa obchádzajú tí ľudia, že na centimetr, a oni sú tu všetci zvyknutí. Aj keby... Aha. No a chceli sme to nechať tuto pri košoch. Ani tu by vám nič nepovedali na to.
presne takéto miesta na dovolenkách ja vyhľadávam, kde je že 5 ľudí, najhoršia cesta na svete a reštaurácie, kde... Mají hodně cibule v salátu. Kde v podstate nikto tiež nie je, ale varia tu vždycky dobre v takýchto reštauráciách, takých lokálnych. Mňam, všetko je perfektné. Chutilo? Ale to háčeš do seba. Asu. To sa zapí tým piveskom, poď. A ešte pilko. Pořádny hologa, poď. Takže tam bude ani potápejte. No však? Ty ráda. Nádhera. Ty sa opustila. To ti ujelo. Wow. Môžeš aj na mňa? Pán v reštaurácii mi povedal, že mám veľmi silný parfém. Ale ja sa vôbec necítim. Ale že absolútne netuším, že na sebe niečo už má. Ale on je fakt akože silný. Hej. Mám The Gate, Silence Symphony, takú piňa koládu na sebe. Ale môj nos si naň už tak zvykol, že ja ani neviem, že si niečo dal. No na tejto pláži sú podstatne väčšie kamene, ktoré sú oveľa viac nepríjemnejšie, ale aj tak je to tu super. Aj tu strašne studená voda. Ale pozrite sa, tu nikoho niet. To je úžasné. Ahoj! Kam leze, dívej. Dnes je streda a plán na dnes je nič. Táto moja holka sa tu už kvarí. My sme si objednali sušu. Ukáž. Holy crap. Máme misku na sojovku, takže to dáme na tanier. Gorgeous. Jsme na večeru a potom jsme se rozhodli, Že jdeme koukat na koho? Že jdem na drink, dobře. myslím si, že následujúce dny nebudeme mať vôbec že čo točiť, pretože proste už nemáme to auto a náš plán na najbližšie dni je iba ležať a nič nerobiť. A keď sa pýtate, že čo mám za účes, tak ja som si včera dala túto cop a potom som si spravila odtiaľ zapletaný vrkoč. Tu sa mi to rozpletá. A mala som úplne ráno krásne beach waves. Takže som si povedala, že to spravím dneska znova. Idem si spraviť skincare Já taky. a ideme pozerať. A je to party shore a fotbal. Yes. A boli sme na večeri. A to vám tiež nebudem točiť, lebo proste tam je každý deň skoro to isté. Ale tá večera ako je... 12 z 10. Jediné, čo ma štve, je, že vždycky si musíte k tomu ako objednať drink. Alebo teda niečo na pitie. Pretože tam inak nemáte ako bufetovo, že si môžete zobrať vodu. A akože minerálka stojí 6 eur, hej? A aperol 7. 9. 9, no. Tak si dáme vždycky už radšej ako ten aperol, chápete? No a tady naše cesta končí, lidi. Včera ani předevčírem jsme nic nedělali, protože jsme se už prostě jenom opalovali a chillovali. A bylo to prostě super, jak tam nebyly ty děti, tak to bylo úplně... Proste chill, to Úplný bolo čas. super, to bolo úžasné. Že? Ešte by sme ostali, no. Nalu hodnotíme akože perfektne 10 z 10, servis úžasný, dvakrát vám chodia upratať, máte úžasné jedlo, kľud, proste všetko perfektné. Aj keď si dokonca objednáte volta, vám môžete doniesť aj na izbu, čo ani po nich vlastne nechcete, ale spravia aj nemožné. Takže Přesně tak. úžasné. Takže to a vidíme se třeba při další nějaký dovolence. Takže dajte nám like, odber. a komentář. Yes, veľmi nás to poteší.